Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, som v kapitole Rodina. Mama a otec. Anne. Ve. Baba. Na slovičko baba mám pripravené krátke video. Baba. On kitabı okuyor. Jej syn, pretože syn je oğul, to u pôvodné vypadne, to sa často stáva pri dvojslabičných slovách, ktoré končia na u, teda posledná samohláska je u, alebo i, alebo ei, myslím, že takto je, tak vtedy to u vypadá často. Takže tvoj syn číta tú knihu. Mama, ja som hladný. Anne. A čím? Ako sa má tvoj otec? Tvoj? Syn. Baban? Baba. Nasıl? Rodinná mačka je čierna. Je to privlastňovacia konštrukcia. Aylin. Pri rodine najskôr pridám genitívnu koncovku nin a pri tom vlastnenom objekte, čiže pri mačke, pridám privlastňovaciu koncovku si a čierny je sia. Moja mama je právnik, advokát. Moja mama je advokátko. Annem. Avokát. Avokát. Moja rodina číta knihu každú noc. Moja rodina. Aile. Každú noc. Her. Gece. Knihu. Kitap. Číta. Okur. Môj otec je farmár. Benim. Babam. Babam. Nejaký. Bir. Farmár. Çiftçi. Kde je naša rodina? Naša rodina. Ailemiz. Kde je? Nerededir? Brat. Erkek kardeş. Erkek kardeş. Mám dve dcery a troch synov. Dve dcery, dve moje dcery. Kızım. A môžeme vynechať traja moji synovia. Oğlu. A existujú. Var. Existujú dve moje dcery, traja moji synovia, čiže mám dve dcery a troch synov. Si ako môj súrodenec. Kardeşim. Kardeşim. Gibisin. Gibisin. Môj starší brat má dve deti. Starší brat je Abi. Abim. Môj starší brat je Abim. A ideme dávať tú privlastňovaciu konštrukciu. Takže najskôr k vlastníkovi, čo je môj starší brat, pridáme genitívnu koncovku im. Dve. Iki. Deti. Čudžuk. Dieťa je čočuk a máme tu privlastňovaciu koncovku u. Aby min čoču. Čoču, to k sebe patrí. A existujú dve deti môjho staršieho brata. Var. Doktor pije čaj s rodinou. Doktor. Doktor. Rodina. Aile. S. Ile. Čaj. Čaj. Pije. Içer. Nemám staršiu sestru, ale staršieho brata. Bude to moja staršia sestra neexistuje. Benim. Ablam. Jok. Jok. Ale. Ama. Môj starší brat. Abi. Existuje. Var. Nemám sestry. Moja
sestra neexistuje. Benim. Benim. Kis kardeşim. Kardeşim. Yok. Yok. Man prichádza s jeho súrodencom. Man to je muž. Muž prichádza s jeho súrodencom. Adam. Adam. Súrodenec je Kardeš. Jeho súrodenec je Kardeši. Kardeši. S. Ile. A prichádza. Geliyor. Jej otec je riaditeľ. Alebo režisér. Máme tu yönetmen a to je režisér. Režisér. Yönetmen. Jej. Onun. Otec je. Babasıdır. Som syn mojej matky. Ben. Ben. Annem. Anne je matka, Annem je moja matka. A ideme robiť tú privlastňovaciu konštrukciu. Vlastník je moja matka. Takže genitívna koncovka je in. A vlastneným objektom je syn. Takže to bude olujum. Alebo je tam ešte aj, že som. Olujum. Máme tam aj tú koncovku pre privlastňovanie v tretej osobe. Ben anemin olujum. Moja staršia sestra ide do školy. Benim je môj. Skúsim to vynechať. Dám iba ablama. Abla ablama. Ide do školy. Kam? To je datív. Ablam okuna. A ide gidior. Ablam okula gidior. Mohlo by to byť perfektne.